Pred dvomi týždňami ste hrali derby na tehelnom poli, teba vyradilo zranenie, takže teraz už si nachystaný, všetko v poriadku? Tak som nachystaný, som pripravený. Uvidíme, či sa tréner rozhodne ma postaviť, ale zdravotne sa cítim dobre. Ten zápas ste prehrali 2-0. Je to také čerstvé ešte pamäti. Čo treba zmeniť na to, aby ten výsledok sa nezopakoval, aby bol priateľnejší? Tak určite smerom dopredu musíme si viac vytvoriť nejaké šance a možno nejaký tlak. A samozrejme, tie zápasy so Slovanom sú špecifické aj z toho hľadiska, že oni sa ešte viacej koncentrujú, keď hrajú proti nám a prídu mi taký viacej zmobilizovaný proti Trnave, čo je úplne normálne a preto sa ťažko proti nám hrá, ale samozrejme vieme sa poučiť z toho zápasu, vieme, čo tam bolo dobre, vieme, čo tam bolo slabšie a vieme sa od toho odraziť a verím, že podáme tam lepší výkon, hlavne smerom dopredu. Videl si zápas stredajší pohárový, v ktorom Podbrezová tam vyhrala 3-1, či si ho videl, najskôr otázka, a teda čo možno tebe ukázal tento zápas, že nejaký ten návod? Tak videl som ten zápas a presne to je to, čo hovorím, že ten Slovan pôsobil proti tej Podbrezovej úplne inak, ako hrajú proti nám a samozrejme Podbrezová hrala veľmi odvážne a samozrejme veľa sa tam presadzovali aj jeden na jedného a potom mali tam dobré breaky a dobre kombinovali, takže možno aj cestu nám ukázalo aj tento zápas, ale jak som povedal, Slovan hrá proti nám úplne inak, ako hrá proti iným ústvom. Každopádne tá séria bez víťazstva v tej lige je dlhá, každá séria sa raz musí skončiť, takže predpokladám, že veríte, že vždy ten najbližší zápas by to mohol byť? Tak jasné, vždy si to hovoríme, ale mohlo aj to vyradenie z pohára ich mohlo nejako rozhodiť a možno naozaj tam nebudú nejaké optimálnej forme a naopak my sme naladení dobre a dobrá atmosféra je v mužstve, dobrá klíma, takže pripravujeme sa a verím, že práve teraz to zlomíme a uhráme tam nejaké body.